pohode? Zdravím, som chcela povedať, že z Harajuku, lebo som práve rozmýšľala nad tými obrazmi, šatko obrazmi, čo tu mám. Aha, ja tu mám celé také farebné. Toto je Genty z Harajuku, teda dá sa to kúpiť len na Harajuku. Tam mám indických slonov, tie nie sú z Harajuku. Aj toto je, tam je napísané po japonsky Harajuku, to je tiež, to sa dá kúpiť len na Harajuku. Hento za mňou je tiež Harajuku, tiež tam je napísané Harajuku. A tamto mi nakreslil malý, keď mal 9 rokov, už má 13. Už mi nekreslí, už len hry hrá. No, ale o tom som nechcela hovoriť. Dnes by som chcela hovoriť o takej veľmi osobnej, silno osobnej a citlivej téme. Často vo videách hovorím o tom, v iných videách, že robím post v rôznych cykloch od roku 2019, čiže už 2 roky sú tomu, presne 2 roky, v júli to budú. Má to veľmi veľa zdravotných benefitov, ale asi najväčší vplyv na kvalitu života, quality of life, ako sa teraz hovorí, má podľa mňa teda, alebo aspoň v môjom prípade, vplyv pôstu na mentálne zdravie, na psychické zdravie. No a hovorím o tom aj preto, už prejdem teraz na tú, citlivú tému, pretože od mojich 19 rokov, hej, vtedy to bolo najsilnejšie, povie sa trpím, alebo mám veľmi, veľmi silné úzkostné stavy, aj keď to tak nemusí vyzerať, panické ataky, úplne, že šokoidné, nekontrolovateľné. A v tých 90 rokoch, keď to začalo u mňa, to bola silná stigma, proste človek mal depresiu, mal úzkostný stav, panický atak, ísť k psychiatrovi, alebo k terapeutovi, si cvok, si blázon. Nehovorilo sa o tom tak otvorene ako teraz. Čo je super a malo by sa o tom hovoriť, pretože je stále veľa ľudí, ktorí určite pomoc potrebujú, veľa ľudí, ktorí nezvládajú stres, ktorí majú úzkostné poruchy a pomoc potrebujú len a dostanú sa k tomu len vtedy, ak sa o tom bude otvorene hovoriť a komunikovať. Ale o tom som nechcela zase. No a druhá vec bola, že keď som mala tých 19 rokov, odchovaná na komunizme, silná, disciplinovaná žena, tak samozrejme som si nejaká úzkostná porucha, nejak panický atak, to cesto si prejdem, to dám do poriadku, pohoda. 10 rokov som to skúšala, nič. Horšie a horšie. No a po 10 rokov som konečne išla k doktorovi, že už proste už nemôžem ďalej pomôcť. Naozaj fakt neviem, čo s tými, hlavne tie panické ataky, keď to prišlo, človek stál pri pokladni, platil a zrazu sa rozklepal a nemal to žiaden racionálny dôvod a nevedel to kontrolovať. Ale v tých, to bolo v 2002 alebo 2003, keď som konečne išla k doktorovi. Zaujímavá vec je, že či vtedy, alebo teraz, 2021, tí doktori robia to isté. Alebo asi väčšina doktorov, s ktorými som sa stretla, aj jedno, či to je na Slovensku, v Európe, jedno, či to je v Japonsku, k skutočnému liečeniu toho fundamentálneho, skutočného originál problému, ani neviem, či sa nejaký doktor dokáže dostať. Čo spravia a v čom je medicína? Namakaná. Perfektná. Naladujú vás liekmi a perfektne vám potlačia všetky príznaky toho úzkostného stavu alebo tých panických atakov, tie sú preč zrazu. A vy ste, wow! Magic! Život je späť! Pretože dovtedy to všetko, čo robíte, je kontrolované to anxieto, to je tými úzkostnými stavmi, tie rozhodujú o všetkom, čo robíte v živote. A zrazu naladujete sa tým liekom, tým antidepresívom alebo čím, a vy ste späť! Vy rozhodujete sami o sebe. Ten úzkostný stav, kokcem, aj keď som hladná bude, tam nie je zrazu. Proste ste šťastní, ste zase späť. A naozaj ono to už bolo potrebné, pretože som potrebovala ísť do práce, potrebovala som normálne komunikovať s ľuďmi, čiže verím tomu, že veľa ľudí tie lieky naozaj potrebuje, ak sa chce vrátiť späť do života. Ale čo sa deje? Ako začnete brať tie antidepresíva, alebo hociaké lieky, ktoré vás ukľudňujú, Xanax, Alprazolam, to je to isté, alebo milión iných typov, ktoré sú na trhu, ktoré vám doktor môže predpísať. Čo sa stane je, že váš život zrazu vy začnete bežať ako na dvoch rozdvojených kolejach. Táto jedna, to je
Keď ste na lieku, keď si dáte liek, všetko je perfektné. Vy zase môžete normálne komunikovať s ľuďmi, môžete pracovať, ste šťastní, ste plní energie. A táto druhá je, keď ten liek prestane pôsobiť, vy zrazu strácate všetku životnú energiu, ste nervóznejší, vystresovanejší, unavenejší, ako predtým, než ste tie lieky začali brať. Vy sa dostávate do oveľa horšieho stavu, ako predtým, než ste s tými liekmi začali. A pripadáte si, ja som si naozaj, keď ten liek prestane pôsobiť, to ste level živá mŕtvola, zombie, chodiaci zombie. Druhá vec je, že tak ako každá droga, ja som naozaj na vode, čím viac, alebo čím dlhšie ju berete, tým viac ten mozog si na to, alebo nervový systém si na to zvykne a to prestane pôsobiť. Proste vy musíte zvyšovať dávky. No a so zvyšovanými dávkami samozrejme sa zvyšujú aj vedľajšie efekty. Čiže ak môžete... Ja viem, že niekedy je to nevyhnutné, že človek tie lieky potrebuje, že neuveriteľné množstvo ľudí, ktoré má v kabelke alebo v taške nejaký alprazolamík alebo niečo hodený. Proste nedá sa inak, ale ak môžete, snažte sa tomu vyhnúť alebo tomu minimalizovať, pretože tie vedľajšie účinky sú brutálne. No, ale prečo o tomto všetkom hovorím? A v súvislosti s pôstom. Pretože stalo sa niečo, čo som vôbec nepredpokladala a ani neočakávala. Fakt. Nie. Ja som sa totiž to každé ráno budila. Asi viete, že ráno, keď sa človek zobudí, tak má náraz, bola sa to anti-regulatory hormones, protiregulačné hormóny. To sú tie hormóny ako adrenalín, noradrenalín, kortizol, rastový hormón. Proste všetky tie hormóny, ktoré vás napudia, navnadia, dajú vám energiu, aby ste sa prebrali, aby ste boli schopní vstať a ísť hore z tej postele. No ale čo sa dialo v mojom prípade? Žiadna energia up, alebo áno, bola to energia up, ale plus aj ten úzkostný stav, tá panika išla strašne hore. Ten stres. Čiže ja som sa každý ráno zobudila, že rozklepané srdce už v stave panického ataku. Čiže moja denná ceremonia bola ráno sa zobudiť, panika samozrejme prvá potvorené bože. Toto asi vymažem. Nie, nevymažem. Voda. Nevymažem to. Dokončím to. Prvé, čo bolo potom, ako som sa vždy zobudila, bola ten stav strašnej paniky a strachu. Naladovala som sa liekmi, ktoré som mala predpísané. Skľudnila sa a išla som normálne vysmiatá do práce, ako keby sa nič nedialo medzi ľudí. To bol môj každodenný kolobeh. Ako sa rozbehnúť. No ale jedného dňa, v Japonsku to bolo, idem si ja vo vlaku a zrazu, Krista, pána Boha, ja som si zabudla dať lieky. A ono to nebolo, že zabudla. To telo si tie lieky vôbec nepýtalo. Ja som nemala žiaden nával anxiety, strachu, paniky. A bolo to tak silné, že alebo tak kľudné, že som na tie lieky úplne zabudla. Som si to uvedomila až vo vlaku, že som... A stávalo sa mi to stále častejšie. Ja som zabudala si dať ráno lieky. Proste nebolo treba. A toto sa mi začalo diať po roku, to presne po roku, ako som začala s tými pôstami. Ja robím pôsty, sú rôzne typy, ja to kombinujem. Robím, že denne jem iba... 6 hodín, niekedy predĺžim na 8 a zbytok dňa nejem, dajme tomu 18 hodín alebo 16 hodín nejem. Plus raz do týždňa 2 dní nejem, raz do mesiaca 3 dní nejem, raz za kvartál 5 dní nejem. A dávam si, mala som už aj dlhšie, mala som 7-dňový post, 10-dňový post. Myslím, že to bolo po tom druhom 10-dňovom poste, keď som 10 dní nejedla, tak sa mi stalo toto, že som si uvedomila ráno vo vlaku, že môj ty boh, ja som bez liekov po 20 rokoch a nič. A som úplne kľudná v pohode. Prečo? Čo sa ale deje? Ako môže ten pôst vplývať na zlepšovanie toho mentálneho, psychického zdravia? Veľmi jednoduché, už vás nebudem dlho zaťažovať. Keď jeme, samozrejme, to telo sa fokusuje hlavne na trávenie.
A keď mu dáte intervaly, keď nemusí tráviť, tak si môže vyčekovať, vyskenovať to telo a začať si riešiť problémy, ktoré sa tam mohli hromadiť už rokmi a ku ktorým sa nedostalo, kvôli tomu, že stále len trávilo v rámci toho autofagy a mnoho iných procesov, ktorými ja mám ketóza, ktorými vás teraz nebudem zaťažovať. V iných videách o tom hovorím. Ale k tomu mentálnemu zdraviu. Čo sa deje, keď nejete? V prvom rade zvyšuje sa hladina BDNF protein, Brain-Derived Neurotrophic Factor. A tento proteín je zodpovedný za tvorbu nových neurónov, za ich vývoj, za ich spevňovanie, takisto za spevňovanie synapsí. Čiže zlepšujú sa funkcie mozgu, zlepšujú sa kognitívne funkcie, čiže, pretože máte krásne, nové, zdravé, čerstvé neuróny v tele. Lepšie sa človek, lepšiu má pamäť, lepšie sa učí. A takisto to samozrejme vplýva aj na to mentálne a psychické zdravie. Nehovorím, že to lieči všetky problémy, samozrejme, že nie. Ale obviously tie panické poruchy alebo tie úzkostné poruchy, tam to môže pomôcť, tam to môže podporiť tú liečbu. Druhá vec je, že človek oveľa lepšie spí. Ja už tých 5-6 hodín pred spánkom nejem. Zase, telo nie je zaťažované počas spánku trávením celú noc, len čas noci. No a sleeping is healing. Keď človek má dobrý, kvalitný spánok, tak samozrejme tie najviac liečebných procesov prebieha v tele, keď spíme. A bez dobrého, kvalitného spánku to možné nie je. Teraz prvé bola nejaká štúdia. Tudíž to, keď začnete robiť pôst, tak spíte kratšie. Ste úplne fresh po 6 hodinách. Bez kávy vstanete, sa zobudíte. A tá štúdia bola o tom, že ľudia, ktorí boli skupiny ľudí a tí ľudia, ktorí spali kratšie, len 6 hodín, žili dlhšie. To ale neznamená, že si teraz máte skracovať spánok, aby ste žili dlhšie. To len znamenalo to, že tí ľudia, ktorí boli zdravší, tým stačilo menej spánku. A to je v podstate to isté, o čom hovorím, že ten post ozdravuje to telo a stačí vám menej spánku. Ďalej, okrem toho BDNF a lepšieho spánku, takisto sa zvyšuje hladina hormónov ako serotonín, endorfín, keď niejete, GABA, aminokyselina, tiež sa zvyšuje úroveň. A to všetko vplýva na to mentálne, psychické zdravie. Čiže, ako som hovorila, už vás nebudem ďalej zaťažovať. Každopádne ten pôst môže stať za to. Pozrite si video, kde hovorím o tom, ktorí ľudia nemôžu robiť pôst. Pozor, pôst môže byť aj nebezpečný veľmi. Nie je vhodný pre všetkých ľudí, ale ak ste medzi tými šťastnými, ktorým pôst pomôže, tak prečo to nevyužiť? Je to zadarmo, nemáte žiadne výdavky za stravu počas toho obdobia, keď nejete, prestanete užívať lieky nepotrebujete. Čiže má to len výhody, ak môžete, skúste to. A toť všetko z mojich starých komunistických čas. To je všetko, čo som chcela dneska hovoriť. Majte sa všetci dobre. Stay safe, zdravie. Dúfam, že už sa to tam zlepšuje na tom Slovensku s koronou, že sa to ukludňuje. Neviem, ako je to s vakcináciou. Veľa čítam o tom, že veľa ľudí je proti vakcíne, že to tam je také rozdvojené. No ale držím každému palce, nech sa rozhodne správne a hlavne nech ste všetci zdraví a v pohode. Pa, pa!